Ahojte a vítajte v novom receptovom videu Bravo Life. Moje meno je Julka a už 10 rokov som vegánkou. Vytváram zaujímavé, jednoduché a zdravé recepty. Dnes to bude 6 receptov z mojej najobľúbenejšej strukoviny, teda lušteniny, a to je cícer, teda po česky cizrna. Cícer je úžasná strukovina a vďaka svojej neutralite ju môžete pripraviť na sladko aj na slano, čo sa dozviete už o pár sekúnd. Ako vidíte, čaká nás veľa varenia, tak sa do toho hneď pustíme. Ako prvý recept tu máme neskutočne rúžovú cícerovú pomazánku. Začneme tým, že si batáty, teda sladké zemiaky, aj červenú repu umieme a nakrájame na menšie časti. Dáme na papier na pečenie, môžete pridať olej, ja som pridala len soľ a trochu oregána a všetko dáme do vyhriatej rúry piec na 190 stupňov na cca 30 minút, aby sa zelenina upiekla do mäka. Doba pečenia sa môže meniť podľa hrúbky nakrájanej zeleniny. Cícer si vždy uvarím dopredu a zbytok, ktorý nepotrebujem, zamrazím do dobre uzatvárateľných sáčkov. Cícer vždy pred uvarením poriadne premijem a namočím na 6 až 8 hodín do dostatočného množstva vody. Potom vodu vymením a varím s bobkovým listom a lyžičkou sódy bikarbóny do zmäknutia. Spolu s odoberaním peny pri varení tak zabránite plynatosti po zjedení strukovín. Strukoviny zaráte aspoň 4 krát týždenne do svojho jedálnička a vy ste už nezažívali tú silnú plynatosť. Keď je červená repa upečená, dáme 1 hrnček uvareného cíceru do mixéru spolu s 2 lyžicami tahiny, sazamovej pasty, 2 stručikmi cesnaku, 3 lyžicami olivového oleja, trochou vody a soľou a všetko poriadne rozmixujeme. Samozrejme nezabudnite tam dať tú upečenú červenú repu. Ak je potreba, pridajte trochu vody pre krémovosť. Ako na všetky recepty, aj tu používam mixer Bravo Life BL801, ktorý má 6 rýchlostí, ale aj prednastavené programy na mixovanie smoothie, polievok, orechových masiel alebo zeleniny a ovocia. Je to vysokorýchlostný mixer, takže cícerovú pomazánku má dokonale rozmixovanú za menej než 50 sekúnd. Pozrite sa na tú konzistenciu a dokonalú farbu. Pomazánku si môžete dať na pečivo, na krekry, alebo si k tomu dať zeleninové hranolky a jesť to ako dip. Ja som dnes zvolila plátky upečených sladkých zemiakov a bola to vážne delikatesa. Poznáte ten pocit, keď niečo uvaríte a na prvú šupu chutí skvelo, že nemusíte proste nič dodávať, nič pridávať. Toto je ten prípad. Pecka. Takže znova ukazujem tú nádhernú konzistenciu a nielen konzistenciu, ale aj tú farbu. Touto farbou proste ohúrite úplne všetkých. Od detí po návštevu. Túto pomazánku môžete pripraviť napríklad na silvestrovskú party, alebo na narodeninovú party, alebo pre nejakú Barbie girl, ktorá z toho bude úplne nadšená. A navyše je tam skrytá červená repa, ale chutí to proste úžasne, 100-krát lepšie samozrejme ako kupovaný humus, teda cícerová pomazánka z obchodu. Toto musíte určite vyskúšať. Pri sladkých zemiakoch, čiže batátoch, ostaneme a pokračujeme krémovou polievkou. Uvaríme si batáty podľa toho, koľko porcií potrebujete a koľko budete pripravovať, ale cca na 4 porcie budete potrebovať 2 batáty. Tie si olúpeme a uvaríme. Uvarení k nim pridáme 2 šálky uvareného cíceru. Ako vidíte, mixer v našej domácnosti ide naozaj každý deň. Mixujem naozaj každý deň, niekedy aj 2-krát. Pretože je mixer z bezpečného pevného materiálu, môžete v ňom mixovať aj horúcu zeleninu, strukoviny alebo uvarené obiloviny. Do mixeru k cíceru a zemiakom pridáme strúčik cesnaku, 2 cm čerstvého zázvoru, soľ, muškatový oriešok, dostatočné množstvo vody z varenia batátov a na krémovosť polievky ešte 3/4 hrnčeka hustého kokosového mlieka z plechovky alebo z tetrapaku. Ak poznáte lahôdkové droždie, pridajte poriadnu porciu aj tohto zázraku. Pozor, lahôdkové droždie nie je to, ktoré sa používa pri pečení a nekysne. Má príjemnú ako keby syrovú chuť a používa sa veľmi často vo vegánskej kuchyni.
Ako môžete vidieť, digitálny displej je prehľadný a ukazuje všetky možnosti rýchlosti alebo programy mixovania. Ja som si tentokrát zvolila program strukoviny a obiloviny, ktorý mixuje 45 sekúnd. Po mixovaní som polievku ochutnala a pridala ešte trošku soli na chuť. Je dôležité jedlo počas varenia ochutnávať a pridávať to, čo je pre vás chutné a čo cítite, že potrebujete, určité koreniny alebo, ako som spomínala, soľ. Potom už bola polievka naozaj dokonalá. Je úplne výborná, výživná a je to polievka, ktorá zasíti, zahreje a obsahuje vitamín A z batátov a dostatok proteínov práve z strukoviny cícer. Dajte si ju len tak, alebo s kúskom pečiva, či s krutónmi, alebo s cícerovými krutónmi, ktoré uvidíte, na ktoré recept uvidíte na konci videa. Nám ostala aj na druhý deň, čo nie je nič nezvyčajné, a preto aby som ju odvláštnila, tak som do nej pridala mrazenú zeleninu a bola zase o niečo iná a zase o niečo zaujímavejšia. Aby sme si to osladili, tak nás čaká recept na sladké placky. Zvyšok cíceru som si takto zamrazila a mám ho po ruke vždy, keď potrebujem a nemusím používať žiadne konzervy alebo myslieť na to, že mi treba uvariť nejakú strukovinu. Na ďalší recept si odoberiem cca 1 hrnček, čo je ekvivalent k 250 ml, čiže 1 hrnček cíceru a rozohrejem ho v teplej vode. Polovicu bieleho tofu si dám do misky a rozpučím ho vidličkou. Pridám lyžicu hustého kokosového mlieka, 2 lyžice sladidla, podľa výberu ako vždy, ja mám kokosový sirup, ale môžete použiť napríklad čakankový alebo sladidlo, aké máte radi vy. Ďalej asi 2 lyžice čerstvej citrónovej šťavy a hrst nasekaných vlašských orechov. A keďže je toto modifikácia na tvaroch, ako môžete vidieť asi podľa toho, ako to vyzerá, môžete pridať napríklad aj hrozienka. Čo myslíte, ako by som mala hovoriť vegánskemu tvarohu z tofu? Je to twafu ako tvaroh a tofu, alebo toroch ako tofu a tvaroh? Ja myslím, že lepší názov je twafu. Čiže to budeme volať twafu. Ďalej, cícer si zlejeme, potom ho dám do mixéra spolu s hrnčekom múky a znova môžete použiť hladkú, špaldovú alebo nejaký svoj bezlepkový mix. Ja mám hladkú špaldovú. Ďalej, druhú polovicu tofu, čiže jedna polovica bude ako keby v tom tvarohu, čiže twafu, a druhá polovica v ceste, čiže naozaj je to znova proste nabitý recept, nabitý bielkovinami. Ďalej, hrnček vody alebo sojového mlieka, podľa toho, čo máte práve po ruke. So sojovým mliekom cesto bude viac vláčnejšie, ale môžete použiť aj vodu. Môže sa stať, že trošku sa vám asi budú trhať, budú také jemnejšie, ale bude to určite fungovať, mne to fungovalo. Cesto, ako by malo vyzerať, no ako predsa na palacinky alebo na placky, cesto by malo byť vláčne, ani husté, ani riedke, presne také ako palacinkové cesto. Dobrú panvicu si nechám poriadne rozohriať. Ja viem, táto je teflonová, čo nie je zdravé, ale je to moja posledná teflonová panvica a kúpila som ju, keď som ešte nemala takú informáciu o tých zdravých hrncoch a panviciach, ale rozhodne si urobím veľký rešerš a kúpim si zdravú panvicu na palacinky a chcela by som sa opýtať vás, či máte nejaké tipy na kvalitný materiál, kde mi vlastne vyjdú všetky palacinky alebo placky. Dajte mi určite vedieť do komentárov. Placky dám na panvicu, rozprestriem silikónovou naberačkou a opečem z oboch strán. Akože nebudem klamať, ale toto je tá najmenej obľúbená časť pri príprave palaciniek. Určite nielen pre mňa. Palacinky som potom naplnila slivkovým džemom, bez cukru, ktorý nám donesla na Balimu ešte moja mamka tento rok, najobľúbenejším jahodovým džemom Michala, samozrejme aj s tým tvarohovým tofu a určite aj mix, ako je džem a to tofu.
Plácky sa podarili výborne, sú také, nie sú úplne presladené, stále sú vláčne a je to skvelé, že si ich môžete pripraviť na sladko aj na slano, keďže v ceste nie je žiaden cukor. Podľa mňa to určite musíte vyskúšať, pretože ja ich robím naozaj veľmi často. A pokračujeme s sýtými raňajkami, a to banánovo-cicerovou kašou, ktorá je naozaj sýta a znova plná bielkovín, kde len vegáni berú tie bielkoviny. Ja používam zamrazené banány, lebo nám dozreli naraz na záhrade, ale môžete samozrejme použiť aj čerstvé, ak nežijete na Bali. Len srandujem. Použijeme cca 1,5 väčšieho banánu na porciu. Pridám pol hrnčeka uvareného a premitého cíceru, sladidlo znova podľa výberu, napríklad datle a akýkoľvek rastlinný jogurt, sojový, mandľový alebo kokosový. Cca 3 lyžice toho jogurtu. Všetko to spolu rozmixujeme na manuálnu rýchlosť mixerom Bravolife BL801, ako vidíte na videu. A znova za pár sekúnd mám vlastnú hustú krémovú kašu a úplne hotovú. K tomu akékoľvek ovocie, ja som mala čerstvú papaju zo záhrady a inak vedeli ste, že papajové semiačka sú antiparazitické a cca 1 lyžica denne je zdravá? Myslíte na to, keď na budúce kúpite toto exotické ovocie alebo keď budete na nejakom exotickom ostrove jesť čerstvú papáju. Ale musím povedať, že nechutia vôbec dobre, pretože sú horké, ale sú zdravé, takže 1 lyžičku denne zvládnem. Na vrch som ešte dala rozmixované ľanové semiačka pre vitamíny B3 a B6 a kokosový jogurt na ozdobu. Takéto kaše milujem, lebo ma naozaj zasytia a kombinácia ovocia a semiačok a tiež zdravých tukov a proteínov z ciceru je jednoducho naozaj výborná a zdravá voľba. Sú to raňajky, ktoré môžete si vziať so sebou do krabičky, do práce alebo do školy. A môžete to použiť napríklad aj ako dezert. Pokračujeme netradičným nápojom z cíceru a kešu. Pitie mlieka iného živočíšneho druhu než toho nášho, teda materského mlieka, keď sme malé batoľatá, je v dospelosti úplne zbytočné a moje zdravotné výsledky vápniku za 10 rokov na vegánskej strave to dokazujú a samozrejme nielen moje. Nepotrebujeme v dospelosti piť materské mlieko kravy, kozy a ani ovce ako žiadneho iného cicavca. Namiesto toho si pripravte rastlinný nápoj, napríklad tento. Viem, piť cícer asi neznie najlepšie, ale ak pridáte kešu a nejaké sladidlo, k tomu pravú vanilku, stane sa zázrak a tento nápoj si budete pripravovať pravidelne. Stačí pol hrnčeka uvareného cíceru, pol hrnčeka kešu natural, lyžička sirupu, pár kvapiek vanilkového extraktu a 3 hrnčeky čistej vody. S mixerom Bravolife BL801 to máte rozmixované za menej než 50 sekúnd. Potom stačí nápoj len predsediť, ale pozor, drť z tohto nápoja nevyhadzujte, pretože ho použijeme v ďalšom recepte na prípravu domácej granoly. V chladničke nápoj vydrží cca 5 dní, samozrejme my ho vypijeme oveľa rýchlejšie, ale ak ho zohrejete v hrnci, necháte vychladnúť a tak dáte do chladničky, vydrží aj 8 až 10 dní. Samozrejme nesmiete zabudnúť, že nemôžete piť z tej fľašky, pretože sa tam dostanú nejaké baktérie a mlieko alebo tento nápoj skysne. Určite si ho pripravte, pretože aj keď som mlieko krávské nepila viac než 10 rokov, tak mám pocit, že tento nápoj je k nemu naozaj najbližšie. Hodí sa do čierneho čaju, do kávy alebo do smoothie. Ak si tam nedáte sladidlo do tohto nápoja, tak ho môžete ho použiť aj na prípravu nejakého curry alebo omáčok. A teraz vlastne na obdobie jesene a zimy, keď sa chystajú Vianoce, tak ho určite môžete použiť aj do pečenia. Chutí naozaj skvelé, čo môžete vidieť aj na videu, že ma to veľmi prekvapilo, aké je to lahodné, krémové a tá chuť je naozaj plná. Ak vás trápi vysoká cena a vysoký obsah cukru v kupovanej granole, je čas si pripraviť tú domácu. A dnes s prekvapivým prídavkom v podobe upečeného cíceru. Uvarený cícer si opečiem 10 minút na 190 stupňov, potom ho buď nakrájam na drobnejšie kúsky alebo párkrát stlačím, aby guličky cíceru pukli.
Pridám 2 hrnčeky ovsených vločiek, hrnček kokosu, hrnček tekvisových semiačok, hrnček slnečnicových semiačok. Všetko premiešam a dám piecť na 12 až 15 minút na 190 stupňov. Zatiaľ si pripravíme poidlo alebo v odzvukách také lepidlo, ktoré nám granulu osladí a spojí. Do drte z prípravy cícerového kešu nápoja z predošlého receptu dáme 4 lyžice sladidla, napríklad kokosový sirup, agávový sirup alebo čakankový sirup a tiež pár kvapiek vanilkového extraktu, lyžicu škorice alebo perníkového korenia a 5 lyžic kokosového oleja. Všetko spolu premiešame a dáme na stranu. Vyberieme granulu, premiešame ju, prilejeme tú spojidlovú zmes, znovu premiešame tak, aby sa tekutina dostala všade a dáme znovu piecť na 10 až 12 minút. Potrebujeme, aby sa vločky, kokos aj semiačka opiekli z každej strany a krásne chrumkali. To je to najdôležitejšie spolu s chuťou pri granule. Granulu vyberieme a skontrolujeme, či sme spokojní s chrumkavosťou a či je všetko pekne upečené. Ak nie, proces pečenia ešte raz zopakujeme. Granulu si dávajte do rastlinného mlieka, rastlinného jogurtu alebo ju môžete zobať len tak ako zdravý snack. Nezabudnite, že granula musí byť dokonale upečená a nesmie byť vlhká, inak vám dlho v nádobe nevydrží. A ako posledný recept tu máme niečo slané na chrumkanie. A to budú zátarové chrumky, ako inak z cíceru. Zátar je arabská zmes korenia zo sezamu, sumaku, tymiánu a oregána a ja ju proste milujem. Do premitého cíceru dáme olej, ja som použila olivový a hroznový, ale môžete použiť aký chcete. Potom poriadnu dávku zátaru, ak nemáte toto korenie, môžete použiť zmes sezamu, sušené oregano, tymián a soľ. Ja som ešte pridala trošku soli a sušené čili. Celé to poriadne premiešam rukou a už teraz to naozaj chutí skvele. Cíce rozprestriem na papier na pečenie a pečiem 25 minút na 180 stupňov. Potom zmes premiešam a skontrolujem a dopečiem ešte 10 minút. Dávajte pozor, aby boli všetky guličky upečené a ani jedna nesmie byť mokrá. Táto chuťovka sa hodí na chrumkanie k telke, na výlet ako dávka energie alebo namiesto krútonov do polievky či na šalát. Ja som vyskúšala, ako dlho vydržia, čiže sme ich mali týždeň vonku a potom sme museli odcestovať, čiže ja som ich dala v uzatvorenej nádobe do chladničky. Vrátili sme sa o 5 dní a poviem vám, že tento typ musíte vyskúšať, pretože studené chutia snáď ešte 100-krát lepšie. Dajte vedieť, či ste si ich vyskúšali. A toto bol aj posledný recept dnešného videa. Nezabudnite nám dať odber tu na YouTube a samozrejme aj na sociálnych sieťach, ako je Facebook Bravolife alebo náš Instagram bravolife.cz. A nezabudnite nám napísať, ako sa vám recepty páčili a ktorý z nich si pripravíte ako prvý. Budeme tiež veľmi radi za zdieľanie tohto videa.